Vošli sme do nejakého starého domu. Opusteného. Ten už je dobre zdevastovaný. Niečo sa tu ešte nájde, fíha, aj kolónka, ty vole. No poď. No, tu aj funkčná bola. Hneď obchodný dom. Asi niekto prebýval z tú dobu. Už je zdevastovaný, jak svíja, ty vole. Ďalšiu miestnosť spála. Opadá všetko. Telka. Rozbratá. Tak tu niečo hľadal. No. Pekne, pekne. Sila. Kúpeľňa. A je zavretá. Nejde naloziť. Srám, ešte aj práčka tam je. Na to rozbílené všetko. Už tu boli vandaly. Zaujímavé schody, čo tu máme smerom hore. No tu asi len padláš. Jeden balkónik, taký menší druhý. Už len padláš. To je nič. Ničom slabé. Zateká, máme schody aj dole dáke. No, čo to tu? Nejaká mašta, alebo garáže je. Čo to tu je? Vraj hovorí už. Tu sú ešte nejaké schodíky do dola. Taká pivnička, alebo čo? Pec kotolňa. Chudia nejaký ťáci, trávičkári. Rapali pec a dva odžité svoje. Čo, dreváreň? Fuja, to je už dobrý smrad, ty vole. Nie je to drevo jak svinia. Fuj.